Ahojte, vitajte pri čítaní z knihy Život očami anjela. U nás na dvore je vždy veľmi veselo. Vo voliere sa prechádzajú holuby, ktoré veľmi rada obdivujem. V hojdacom kresle sedím a počúvam, ako hrkutajú. Prišiel ku mne ocko. Katka, pozri, čo pre teba mám. Vidím veľkú krabicu a z nej vykúkajú maličké kuriatka a káčatká. Tie sú nádherné. Počujem pí, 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 pí. Ako by ma volali. Katka, poď sa s nami hrať. Zrazu z diaľky počujem iné nové zvuky. Spozorniem a už mi mama ukazuje kozičky. Pasú sa a keď ma zbadajú, prihovárajú sa mi. Mé, mé, mé. Mama hovorí, že ich bude dojiť a mliečko budem piť ja. Viete, aké je dobré a hlavne zdravé? Konečne som začala priberať. Aj stolica sa mi upravila, lebo z toho sme mávali vždy veľké trápenie. Bolievalo ma brúško, lebo som sa nemohla vykakať. Veľakrát až po 3-4 dňoch. A to len vďaka mame a teplomeru. No keď mi zachutilo kozie mliečko, tak sme teplomer mohli odložiť. Je to super pocit cítiť spokojné črievka aj brúško. Mám 3 roky. Sú prázdniny. Zoznámila som sa s 2 dievčatami. Andrejka a Ľudská sú moje sesternice z 2. pokolenia. Je s nimi veselo. Veľmi chcú pomáhať mojej mame pri dojení kozičiek. Škoda, že to nemôžem vidieť. No teším sa, keď si Ľudská sadla ku mne a začala rozprávať. Katka, veľmi som sa bála, lebo koza na mňa zazrela a nevedela som, či ju môžem chytiť. Ako sa bude koza tváriť? Neublíži mi? Sadla som na stôlček, pozrela som na kozu, chytila som vemienko a zatlačila. Od radosti som zvýskla. Kozička zazrela, povzdychla si a kto vie, čo si pomyslela. Trpezlivo stála a mliečko pribúdalo do vedierka. Takto sa dojiť učili aj ďalší moji kamaráti. Toto leto je výnimočné. Sú tu sesterničky Maťka, Miška, Ľudka a Jakub. Aspoň mojej mame pomáhajú pri dojení a pasení. Najradšej mám Jakuba. Je to môj dobrý kamarát. Ide okolo mňa a nikdy sa mi nezabudne prihovoriť. No viac ho to ťahá robiť vonku s mojím ockom okolo zvieratiek. Máme ich na dvore veľmi veľa. Sliepočky, kačičky, holuby, kozičky. Ocko Jakuba učí všetko, čo by mal chlap vedieť. Ocko hovorieva, že Kubko je jeho adoptívny syn. Takže on je môj veľký brat? To by bolo super. Vždy som chcela mať brata alebo sestru. Jakubova mama je úžasná. Vždy, keď k nám príde, stále niečo rozpráva a ja ju rada počúvam. Podpichuje ocka, stále sa smeje. Mama mi hovorila, že teta Ľuba je jej najlepšia kamarátka. Veľakrát si boli navzájom oporou a veľmi si rozumejú. Spoznali sa ešte skôr, ako som sa narodila. Jakub mal vtedy 2 roky. Teta Ľuba sa zaľúbila. Raz som počula, ako to hovorí mame. Ocko hneď zareagoval. No nech príde predstaviť toho svojho vyvoleného, aspoň ho vyskúšame. Je veľkonočné obdobie. Jakub má prázdniny, tak prišli k nám. Moje števko sa páči aj mne. Je veľmi zlatý. Teším sa, že aj Jakub bude mať svojho ocka, ktorý ho má rád, tak ako môj ocko má rád mňa. Ocko s mojím števom robia vonku novú garáž. Mama s tetou Ľubou im pomáhajú. A ja sa teším, že je dom plný dobrých ľudí. Mám radosť, keď vidím, ako spolu dobre vychádzajú. Mama vždy pookreje, keď k nám príde niekto na návštevu. Má zmenu. So mnou to má stále to isté dookola. Teta Ľuba si všíma, čo mama so mnou robí, ako ma oblieka alebo ocáva. Vôbec sa nebojí zapnúť ocávačku a uvoľniť mi hlieny. Ja viem vycítiť, kedy sa ma ľudia boja. Lepšie povedané, boja sa toho,
aby mi náhodou neublížili. Je málo takých ľudí, ktorí chcú tráviť so mnou čas, keď mama nie je na blízku. Teším sa, že teta Ľuba patrí do skupiny tých odvážnejších. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie pri čítaní z knihy Život očami anjela. Ahojte.